Posloucháte YouTube kanál Šalečina. Keď ste ma vy považovali za druhého Byrona, a ja som sa už cítil ministrom neviem čoho, alebo Krištofom Kolumbom, nikdy mi ani na neprišlo, že sa osud so mnou tak kruto zahrá. Je zo mňa obyčajný učiteľ na základnej škole. Mne už nič nemôže prekážať. Som bludný balvan. A jediným údelom bludných balvanov je, aby sami sebe prekážali. Neviem, čo by som dal za to, keby som znova mohol byť študentom. Myslíte, že sa nezmeníte? Že nikdy nestratíte tento tón a z očí vám budú sršať blesky? No potlkame sa bez cieľa. Živoríme. Kde sa dá? Sú z nás príživníci. Nevieme, kam patríme. Čo som urobil pre seba, aby som bol lepší? Čo som do seba zasial? Čo zalieval? Čo vypestoval? Aký je výsledok? Samý škandál. Pohoršenie. Zlo vrie navôkol, ale ja si tu sedím so založenými rukami ako po ťažkej robote. Sedím, dívam sa a mlčím. Mám 35 rokov. A taký istý budem aj v 40-ke, 50-ke, 60-ke. Nemyslím, že by sa niečo zmenilo. Naďalej len pohodlná záhaľka, otupenosť, okrem hriešného tela, úplná ľahostajnosť ku všetkému a napokon smrť. Stratený život. Nemám nejakú vlastnosť, na ktorú by som mohol byť hrdý. Ľudia si ma nemajú za čo vážiť, ani mať ma radi. Nič sme nedosiahli. Sme ako škodlivá zelina. My sme stratení ľudia. A nie je medzi nami jediného, na kom by mohlo oko s potešením spočinúť. Všade len úbohosť, nečestnosť, na nič hodnosť. A nie len ja som taký. Všetci sú rovnakí, všetci. Odísť odtiaľto? Nie. Tu ostanem a budem piť a hriešne žiť. Ja nemám pevnú vôľu, naozaj nemám. Vali som už i ja k tomu dospel, že nachádzam potechu iba v spomienkach. Tak to radšej zhynúť. Chcem žiť! Žiť! Veď som ešte mladý! Pekné. To je tvoj životopis? A čo keď aj tvoj? Vždy som vedela, že je medzi nami génius. Ale no, nechváľ ma toľko. Môžem si dať chlebiček? Ale chlebičky až na konci porady. Radšej všetkým nalej víno, génius. Miško, ďakujem veľmi pekne za netradičný úvod školského roka. Verím, že takýchto intelektuálnych prekvapení zažijeme odteraz oveľa viac. Za starého vedenia sa z práce stala bezcielna rutina, ako si hovoril, ale všetko sa teraz zmení a ty, Michal, si pre nás krásnym príkladom aktívneho človeka. Ale, no, tak inšpiruje ma zmena. Ďakujem. Tak, poďme do práce. Na začiatok posielam prezenčku. Kto spíše zápisnicu? Žiadny dobrovoľník, no... Tak Janko, píš prvý bod. Prvý bod? Ja mám prvý bod. Ja som vám nepredniesol tento monológ náhodne. Hádajte, z akej hry to je? Dá si niekto cigaretu? Kolegovia, konečne máme možnosť slobodne tvoriť, tak vás poprosím. Nie len stvárňovať chcenie rodičov, nie sme len učitelia, ktorí musia naplňať učebné plány otravnými cvičeniami, ale aj umelci. V tomto školskom roku chcem so žiakmi naštudovať Čechovovho Platonova. Miško, podpíš prezenčku? Jasné, Platonov, bolo mi to známe. A to budú deti hrať 30-tníkov, či? Predlohu upravím. Tak cením si tvoju aktivitu a určite podporím v tomto roku všetky vaše projekty. Aj tie najambicioznejšie. Celé roky sme sa umrtvovali v spokojnom priemere, tak je na čase oživiť túto inštitúciu. Tak, kolegovia... Na zdravie. Na nás. Stále si neviem celkom predstaviť, ako u nich vybuduješ krízu stredného veku. Nalepíš im fúzy? Hej, a ešte aj umelé vtáky budú mať. Bude tam aj folklór? Mal by tam byť. Môžem si už dať ten chlebíček? Porada ešte neskončila. Keď si hladný, tak si zafajč. Janko Zlatý, prečo si nevieš predstaviť jedno vystúpenie bez šejhoj a juchuju? Už je to trápne, ako každý rok predvádzajú folkloristi povestné Čardášové číslo. Koľko storočí to už trvá, ha? Nehambíš sa za vykradanie samého seba brať plat? Na čo meniť niečo, čo funguje? Tak ma naučil tancovať môj otec a jeho to naučil dedo. No nič lepšie nevymyslíš. Chcem cítiť rovnako ako moji predkovia. Keď tancujem tak, ako tancovali oni. Vtedy cítim rovnako.
Otec, dedo. Aj, to boli chlapi. Stáli si za slovom. Čo sa pokazilo, to opravili a keď milovali, tak celý život jednu ženu. Hej, a večer išli do krčmy a keď sa vrátili a nebolo navarené, tak tú milovanú ženu zmastili, čo? Niektorí rodičia chodia na koncerty len kvôli tomu šej, hoj a juchujú. Mám vo dvore 80 detí. Väčšina z ich rodičov sú významní sponzori. Koľko ich máš ty? 15? 10. No? Haló. Spamätajte sa. Riaditeľ už nie je medzi nami. Hej? Koľko rokov sme proti nemu bojovali? Nevedeli sme ho odvolať. Stačilo, aby zomrel. On počítal úspechy školy cez čísla, počet žiakov, sponzorov a dotácie, Janko. Tóno, kedy si naposledy zložil pesničku? Nie, vážne, Romana. Ešte hráš doma na trúbku? Pamätáte sa, aký je to pocit, keď tvoríte? Celý svet sa ponorí do hmly, si len ty a hudba, slovo, vesmír, A čo? ja to schválujem, ale budeš musieť stihnúť aj tie povinné jazdy. Zasa teraz nedajú veci robiť Mirnix, nie? No tak, lebo ťa kopla múza. A nepozeral si sa po iných autoroch? Sú aj vhodnejšie texty pre 13-ročné deti. Prepáčte. No, dnešné deti sú vyspelejšie. Chúďa dievčatko celý čas tu sedí. Zápis je vo vedľajšej kancelárii. Ale ja som učiteľka. Ak chceš, podaj mi ručku a odprevadím ťa. Poď. Preboha, prepačte. Ja pre to tvoje antré, ja som vám zabudla predstaviť našu novú kolegyňu. Ospravedlňujem sa ešte raz. Slečna Grochová učí spev na filiálke vo Fričovciach. Lukáč, folklórny súbor Poničan. Grochová. Michal Rusnák, LDO. Grochová. Krstné meno som prepočul, ak môžem. Mária. Teší ma Julia. Mária. Mária. Ste pekné dievča s pekným menom. Môžem vás pri príležitosti nášho zoznámenia poboskať? Prosím, nie. Ale no tak, my Rusnáci sa boskáme vo 3 vrhy. Poďte sem. Nie. Nechcem, aby ste ma boskali. Nemám to rada, je to čudné a nepoznáme sa. Mišo, nechajú, keď nechce. No. Tóno Baláš, učiteľ gitary. Grochová. A čo vás mám šťuchnúť, aby sme sa spoznali? Taká mladá učiteľka spevu. No, a že ste k nám prišli až z Fričoviec. Autobusom či pešo? No, autobusom. Pešo by som tu asi išla celý deň. Mohli ste vyraziť o 4:00, 5:00 ráno, však. Pohyb mladému dievčaťu prospieva. Vínko, červené. Tak vidíte, tak už je tu veselo. Tak pripíme si radšej na úvod školského roka a hlavne na novú kolegyňu, nech sa jej darí. Tak na Máriu, na zdravie, Mária. Radšej vy na novú riaditeľku. Ale Na Máriu. nestojí za reč. Môžem si už dať chlebíček? Ale tak. Prečo sa všetko točí len okolo divadla? Soňa nevári, nenakupuje, neperie, lebo v divadle skúšajú novú hru. Som hladný, ja sa musím najesť. No tak je. No, Marika, dajte si, lebo to zjem sám. Ďakujem, ja si prosím. Prepáčte, dúfam, že neruším. No, neverím, to je Soňa. Od školy sme sa nestretli, počkaj, či ma spozorám. Dušička nemala si byť v divadle? Režisér sa úplne nepravom nasral a zrušil skúšku. A prečo? Lebo herci nepočuli gong a sedeli v bufete o pol hodinu dlhšie, zatiaľ čo ich on čakal na scéne. No a ty si bola kde? Tak v šatni. Čo, už? Spieva? Dobrý deň, prajem všetkým. Prišla som zapísať Hamleta a Oféliu na literárno-dramatický krúžok. Soňa, nevolá ich tak, vie, že majú svoje mená. Mali sa volať Hamlet a Ofélia, ale Jano v pôrodnici povedal, že som v popôrodnom delíriu, lebo zo mňa vyšli 2 deti a nie jedno. Ale no, môj dedo sa volal Jano. Môj otec sa volal Jano a syn by bol Hamlet, princ dánsky. Dobre, tak. Kde môžem zapísať deti? Dúfam, že beriete aj prváčikov. Krásna Ofélia. Aj moje hriechy spomeň v modlitbách. Nech sa páči, madam. Som učiteľ dramatického krúžku a mám pre vás výbornú správu. V tomto školskom roku budem s deťmi pripravovať inscenáciu Čechovovho Platóna. Nie, vážne? To sme v divadle robili pred 5 rokmi, preboha. Nie, ale nie sú na to mladé? Na deti musíme byť nároční. Počkajte, vy mi niekoho pripomínate. Chodila som pár semestrov do ročníka s podobným chlapcom, ako ste vy, teda veľmi sa na vás podobal. Naozaj. Zaujímavé. Vážne? A ako sa volal? Ako sa volal? Bol veľmi namyslený, to viem, lebo v prvom ročníku začal hrať v jednom seriáli. Rýchlo sa z neho stala hviezda, začal piť, prestal chodiť na herectvo, potom ho vyrazili a možno už ani nie je medzi nami, takže... A veď to je on! Kto? No ten váš spolužiak. Nie. Teraz som si spomenula môj spolužiak sa volal Mišo Rusnák. Soňa, však to som ja. Tvoj Nie. Miš? Preboha, Mišo. Nie. Ako si sa zmenil Boha. Pribral si, vyzeráš tak, ja neviem, spokojnejšie. Princ, čo?
Ako ste sa mali za ten čas? A ty máš deti. A vydala si sa za tohoto tu čardáša? Hej. A ty čo, oženil si sa? Neblázni. Mňa žiadna tak rýchlo nedostane. Ježiš. Mišo, pamätáš, ako sme prespali v divadle a... Ježiš, radšej nie. Alebo ako sme sa zavreli vtedy po premiére v krčme na záchode. A vtedy, keď sme v divadle dali učiteľovi do fľaše miesto vody vodku, potom sme šli na intrak a potom... A ja som bol vtedy tak strieskaný, že som sa ťa spýtal. Pamätáš, či nebudeš moja? Ofélia v Hamletovi, čo sme vtedy skúšali, áno. Ale režisér ma nechal hrať Gertrúdu a teba vyhodili do skúšky. Čaj, to boli kedysi časy. Ahujujú sem, ahujujú tam. No, v každej rozprávke má hlúpy Jano šťastie, no aj ty máš šťastie, Jano, že máš takú ženu. Soňa, ideme sa domov naobedovať. Deti treba o hodinu vybrať zo školy a doma nič nemáme. Ja navarím, keď sa ti nechce variť. Na čo sa budeš trápiť? Poďme do reštaurácie. Romana, už sú stravné lístky? Ešte som ich nestihla objednať. No, ja som za slobodnú tvorbu, za zmenu na škole, ale aj za stravné lístky. Veci sa musia robiť poriadne a na čas. To by sa za suchého nestalo. Nechaj tak, pozývam. Prepáč, Mišo, verím, že sa čoskoro uvidíme, alebo vieš čo? Ja ti s tým Platónovom pomôžem, ak chceš. Môžem dať deťom hodiny javiskovej reči. No, to je výborný nápad. Platí, jasne, verím. Platí? Dobre, majte sa. Moment, ešte prosím vás, prepáčte, posledný oznam. Zriaďovateľ ma požiadal, aby sme zorganizovali riaditeľový pohreb. Suchy totiž nemal nikoho. Fakt? Prídu aj zástupcovia mesta z odboru kultúry a preto sa musíme ukázať v najlepšom svetle. Školský orchester zahrá Mozartovo Requiem. Čaute, majte sa. Tono, máš to na starosti. No to každému, kto za svojho života pochová nejakú inštitúciu, zahráme Requiem. Tak tejto frašky sa ja nezúčastním. Môžem molové akordy vymeniť za durové a naopak. Aj keď teda pre deti je to tak náročná skladba, že ju spackajú aj bez toho. A kto to bude zase platiť? Čo? Škola? Zase? Škola? Pohrebný spolok? Šetril si? Maria, nechcete vstúpiť do pohrebného spolku aj vy? Neviem, nie som na to príliš mladá. A koľko máte rokov? 21. A už 21 rokov ste potenciálnou mŕtvolou. Na smrť musíte byť pripravená, Mária. Ja som si už pre istotu napísal epitaf. Žil, pil, miloval, sral a umrel. Honil si. No. Nechajte ju ešte, mladučka. No, len či bude mať autoritu. Nečítala som Platónova. Ale vy, pán Baláš, no vy ste vraveli, že je to pre deti ťažké. Áno. Možno by ste radšej mali skúsiť nejakú hru pre mládež. Mária. Ale vy ste inteligentná. Mária, kam idete? Kam idete? Vráťte sa. No tak, ešte sme neskončili. Tonu, pod orechom majú dnes pivovú s borfičkou. Ideme? Nie, fakt nemôžem, mám niečo rozrobené. A čo, nestal sa ti nejaký úraz cez prázdniny? Hej, stál. Spravili mi lobotomiu hlavy. Zobral som Sašu na dovolenku do Talianska. Tá chudinka čakala, že ju pod každou palmou, za každou skálou a pri každej večeri požiadam o ruku. A na tretí deň sa rozplakala, že prečo si ju nechcem vziať. Ale brať sa po 10 rokoch má to ešte nejaký význam, to uznaj. Keď jej chceš urobiť dobre, tak si ju zober alebo ju nechaj. Vieš čo, vlastne problém je iný. Nás nemá kto oddať. Ja neverím v Boha, ani v ústavu. Sobášiť by mali ľudia, ktorí spolu vydržali aspoň 20 rokov. Ja som bol ženatý 20 rokov a myslel som si, že budem aj ďalších 20. Lenže na ženenie treba dvoch, na rozvod stačí jeden. Vzťah zo mňa vyťahol to najlepšie. Ja som bol kedysi, ja som jak diamant. Teraz myslenie mám stále jasné, ale Saša zo mňa vysala ambície. Však aj ona už má 35, tiež nebude pekná do nekonečná, mudra nikdy nebola, takže... Zvykla si dokonca aj na moju neveru, rozumieš? Tak ma má rada. Mišo, očakávaš v živote nejaké nečakané udalosti? Čo? Na čo narážaš? Prepáč, asi mi nerozumieš. Nebojíš sa, že sa stane niečo nečakané? Ja očakávam, že sa mi budú stávať iba nečakané veci, Tonko. A čo keď sa stane niečo také, že nebudeš môcť učiť? Počkaj, ty si sa rozprával so Sašou? Nie, pýtam sa, že či nepotrebuješ životnú poistku. Čo to trepeš? Prepáč, viem, že je to veľmi trápne, nikdy som nemal rád ľudí, keď niečo podobné robili, ale som v zlej finančnej situácii, syn mi ide na výšku a proste... A mne ide noha na pedikúru. Teraz chodil na základnú malý. Tono, počúvaj, do čoho si sa to namočil? To je nejaká pyramidová hra, alebo čo? Nie, Illuminati.
Neviem, kedy si videl naposledy Andyho, ale už má aj fúzy. A frajerku. Však povedz, že poistku nechceš a týmto skončilo, no. Tono, počúvaj. Veď ty si hral vo všetkých slávnych kapelách. Na zdravie. No, zdravie. Ty si bol prešovský John, jak sa volal? Petrucci! John Petrucci! Celé mesto ti ležalo pri nohách, každý sa chcel od teba aspoň obtrieť, hrať s tebou a teraz učíš na zuške. Predávaš poistky a nechávaš syna žiť tvoj život. Že ty si sa neoženil v 18, nesplodil si dieťa, nežil si rodinný život, nemusel si kvôli nikomu nič v živote zmeniť, len kvôli sebe. Andrej je talent, zaslúži si lepší život ako ja. Aj keby som mal predávať poistky. Ja som si myslel, že teba jediného si môžem vážiť. S kým si absolvoval? Počúvaj, s kým si absolvoval? Vidíš toto tablo? No. Vidíš ho? Všetci, čo sú vedľa teba, sú dnes na titulkách časopisov. Počúvaj, ja ti radšej požičiam 100 korún, keď potrebuješ peniaze, ale na toto si trochu starý, nemyslíš? Vieš čo, Michal? Minule som čítal rebríček úspešných súčasných umelcov do 30 aj 40 rokov. Hej. A vieš čo? My dvaja, Michal, tam nie sme. Ani ty, ani ja. A myslíš, že by som tam nebol, keby som ostal žiť v Bratislave? No, tak prečo si neostal? A tak nemôžeme všetky talenty vyviesť. Niektoré tu musia aj zostať. Ja som prestal robiť v živote kompromis. Máš nefunkčný 10-ročný vzťah. No dobre, Saša síce je mucha, ale aspoň bola živá, keď ja som umieral. A vieš, že sa smrti najmenej boja tí, ktorých život má najväčšiu hodnotu? A to máš z manuálu predajcu poistiek? Nie, to je Kant. Dáš mi na Sašu číslo? Že ideš predať poistku? Áno. Tak aby si vedel, nič jej núkať nebudeš. Odsťahovala sa. Za prácou do Bratislavy. A ja sa odsťahujem za ňou. Čakajú ma tam konkurzy do telky. No tak to budeš asi v balíku. Ty, požičiaš mi 100. Požičam, bratku. Len ja ju ešte nemám. Musím počkať, kým mi pošlu honorár z rozhlasu. Ďalej. Daj žene kancelársky papier a dobie svet. Miško, ty si čudák. Pomôžem ti nejako? Romanka, určite chceš, aby naša škola vyzerala v očiach rodičov a sponzorov? Dobre. Potrebujem peniaze na scénu a kostýmy. Taká 1000 by bola akurát. Je v tom už aj honorár pre muzikanta, ktorý by mi zložil hudbu. No a my nemáme na škole dosť muzikantov? Ale akých? Všetci, čo niečo dosiahli, tu už neučia. Teda, okrem teba, Romy, a mňa. My to robíme ako poslanie, že? Ja mám prísť neskôr? Nie, ostaň. Strávne lístky budú zajtra. Super. Vieš, chcel som ti len povedať, aby si vedela, že bývalý riaditeľ mi slúbil, že v tomto školskom roku kúpi cymbal. Chcel som vedieť, či je už objednaný. Ešte nie. Ale my ideme o mesiac na súťaž do Maďarska. To bude obrovská hanba. Máme krásny folklór priemerných žiakov, ale musíme sa hanbiť za to, na čom ho ľuďom ukazujeme. No, veď toto. No, tak budeš musieť sa ešte chvíľku hanbiť. A čo eurofondy? Veď Suchý čerpal eurofondy. No, minulý rok nám napríklad kúpil baletizor. A Janko, ľudovkare nepotrebuje baletizor, však tancujú v čižmách. Ale kúpil nám ho, Miško. Prepáčte, sa mi zdá, že som počul niečo o eurofondoch. Potrebujem kombo na gitaru, vôbec nemám žiadne. Tak. No to čo? Aby bolo jasno, milí kolegovia. Áno. V tomto roku sme získali dotáciu na výpočtovú techniku. Takže nakúpime žiakom tablety, aby si v nich mohli hrať, napríklad na klavíriku. To je výborné. No? A včera prišla spievajúca fontána, ktorá má rodičom na chodbe spríjemniť čakanie. No možno si ju Suchý chcel zobrať na chatu. Tak môžeme spoločne skúsiť vyvolať jeho ducha, aby nám povedal, kam zmizli peniaze z dotácie na pomôcky. A tiež, ktorých úradníkov treba podplácať, aby táto škola vôbec nejaké peniaze dostala. Takže, prepáčte, je to takto. Nie. Vlastne viem, kam zmizla dotácia. No kam? Je pod vašimi nohami. Čo? Plávajúca pola, alebo čo? Kúpu pola? Zima.
trezor. Mráz. Pod vašimi nohami je vinotéka, ktorú dal riaditeľ vykopať. Čo? Európska únia podporuje tvorivosť na základných umeleckých školách a zabezpečuje učiteľom názorné pracovné pomôcky. Pred začiatkom vyučovania si hodinku posedíte v pivnici. Na zdraví naleješ mi to. A tada, môžete ísť učiť. Ak vám niečo chýba, choďte sa napiť vína, toho je dosť. Potom budete radi, že vôbec budeme mať na výplaty. No tak to idem kúpiť radšej za svoje a o 2 roky si to nechám preplatiť. Alebo nás môžeš platiť vo víne. Na zdravie. Počkaj. Prepáčte, pani riaditeľka. Mám počkať, alebo môžem vojsť? Tak ako vám pomôžem, slečna Grochová? Opatrne, Mária, opatrne. Pozor na fľašu, Mária. Opatrne. Poďte. Na filiálke nemám žiadny mikrofón. Jeden by som potrebovala. Mária. Mikrofón. Vy potrebujete mikrofón. Však ja pôjdem do kabinetu. A jeden mikrofón vám dám. A tiež potrebujem naladiť klavír. Považujte za vybavené. Takto sa mi to páči, kolegovia. No, v ťažkých časoch si treba pomáhať. Tono, zložíš hudbu do Michalovho predstavenia. Jano, ty máš na starosti choreografie a pohybovú prípravu. No a ak by si potreboval aranžmá na spevacké party, jak tam teda nejaké budú, asi dúfam, že budú, tak no popros kolegyňu Grochovú. Ale ja pripravujem deti na súťaž do Maďarska. Mimochodom potrebujem objednať autobus, aby sme sa tam vôbec dostali. Michal, choď za ekonomkou, nech ti dá 500 eur, ale nikomu o tom nehovor. Romanka, močím ako hrob. Mária, Majka. Áno? Marienka, poďte sem, moja zlatá. Ja som sa bál, že ste predo mnou ušli. Autobus na dedinu mi odchádza až o hodinu a pešo som ísť nechcela. Prečo sa na mňa tak pozeráte? Lebo vy máte nožtík ako Gogenová Tahiťanka. Tak to ste prvý, kto si na jeho obrazoch všíma nosy. No ja verím, že aj vás na soche Davida najväčšie mi zaujíma nos. Čo? Vidím vám to napísané? V očiach. Tu máte ten mikrofón a bežte. Ďakujem. Prosím vás, počkajte, poďte sem. Týkajte mi. Týkaj mi. Ak teda nevadí, že som navrhol týkanie. Nevadí. Čau, Mária. Mišo, čau. No. Prídeš na pohreb? Moje deti budú spievať rekviem. Ja by som ti držal miesto pri truhle, ale neviem, či prídem. A ty si toho starého zvrhlíka asi nepoznala, že? Inak, ja sa ti musím naozaj úprimne ospravedlniť. Prepáč mi, ak som ťa urazil tými boskami, bolo to nemiestne. Zabudni na to. Nemôžem stále uveriť, že s vami, teda s tebou rozprávam. Keď som mala 13 rokov, tak som zbožňovala seriál, v ktorom si hral. Boli ste, bol si moja platonická láska. Ale no tak, nehovor, že to bolo tak dávno, čo som hral v Kým nás smrť nerozdelí. Ach, teraz sa hanbím, že som niekedy niečo také pozerala. Bol to absolútny odpad. A vidíš, tak po tejto vete naša láska musí zostať v platonickej rovine. Ale bohužiaľ. Ja som nemyslela, že ty si hral zle, ale tak uznaj sám, kto to píše? Ženy na materskej. Áno, presne. No. Ženy na materskej. Ach, bože. Na prečo si prestal hrať? Čo? Marienka, ja som prestal hrať. Ja som neprestal hrať. Ja som nechal herectvo a išiel som na príjmačky na režiu. A skončil som v Prahe prvý. Ale nenastúpil som a vy máte krásne vlasy. Nechceš ešte študovať? Veď byť režisérom to je obrovská príležitosť. Ale prosím ťa, ja mám 35, ja už nemôžem študovať. Mal by som sa oženiť s mladým dievčaťom ako si ty a mať s ním kopu detí. Prepáčte. Mária, chcela som ešte niečo prebrať osobne. Nechcela by si zobrať aj môj úväzok? Odkedy som riaditeľka, nestíham učiť. Mala by si hodiny tu v meste. Majka, môžem sa niekedy prísť pozrieť na tvoju hodinu?
Jasné. Vieš, lebo ja by som chcel vedieť, či si toto miesto dostala kvôli schopnostiam, alebo po protekcii! Čo? Michal, odpál. Bože. Prečo ma tak uráža a zosmiešňuje? Tak lebo je to génius. Veľmi, veľmi zaujímavý človek. Málo koho si k sebe pripustí, ale je to česť rozprávať sa s ním. No, tak to je. Milujem pohreby. Ja mám radšej svadby. Vyzeráš výborne, Sonička. Čo? Že vyzeráš výborne. Ticho. Prajem dobrý deň všetkým pozostalým. Nemám dar slova ako iný, preto som si pripravil zo pár slovenských prísloví, porekadiel a úsloví. Sonička, ja to viem, že je originálny. Človek je len ako tráva. Nevie, kde kosti zloží. V starých veciach sa vyzná. Na svete okolo smrti a nemoci sa pletie, len sa tu podlúka a potom je koniec. Takže tebe nerozumie. Vie, kde sa narodil, ale nevie, kde zomrel. Rešpektuje ma. To je niekedy viac ako porozumenie, vieš? Človek zomrie, nezoderie sa ako v rece. Hotový filozof toto. Každý sa so svetom musí rozlúčiť, čo by mu akým milým bol. Ľudia na svete ako pena vo vode. Musíme ustúpiť jeden druhému. Proti veku netolieku. Veru. Mám iba Gin 400, chceš? I ten červiak sa proti smrti bráni. No lepší krátky život ako dlhá smrť. Smrť príde z nenazdania a s každým tancovať bude. Sonička, ostaneš na party? Neviem. So smrťou nikto oldomáš nepil, ani zmluvu neurobil. Život ľudský ako tá para. A po smrti fuch do zeme. Nedočká sa ten nového chleba. Nebude ten už jesť novej kapusty. Nepočuje ten viac kukučku kúkať. Už je hore bradou. Šiel chren kopať. Zahryzol do trávy. Už umrlčinou razí. Tam je už na bosom súde. A my tu v blude. Nech mu je na duši ľahko, ako kapuste pod kameňom. Amen. Sonia, tak zajtra. Vyhľadol som. A z čoho si ty väčšine taký hladný? Janku. Počúvaj, Mišo. Na pohrebe sa nesmej a na svadbe neplač, dobre? Mária, veľmi pekne si to nacvičila s deťmi. Requiem je moja obľúbená pesnička. Snažila som sa. No, trúfol by som si dokonca povedať, že ti to odzadu pristane viac ako spredu. Nerozumiem. Vravím, že máš zadok ako Botticelliho Venuša. Vede na obraze namaľovaná spredu. Ale predstav si, že by z tej mušle vyšla. A Idem. išla sa okúpať do mora. No. Idem za deťmi. A Venuša odchádza. Tak som sa nevedela zdržať. Tak to bolo také strašné. Akože, čo povedať, ten príhovor, akože... Tak nemusím ti pohrebiť. No ale ten príhovor, to si bolo dobré, nie? Pripravil. No. Janko môj, počuj, prepáč, môžem ti na chvíľočku ukradnúť Soničku? Jasné. Ale nie, ja Chcem jej len ukázať triedu, nech vie, kde budeme skúšať. Ja už musím ísť, zopakovať si texty. Soňa, bude to len minútka. Soňa, dones mi prosím krémeš, keď sa budeš vrácať, dobre? Ja som nikde nevidel krémeše. Dobre. Soňa, poď sem. Tak najprv ma osúložíš pohľadom a potom predo mnou utekáš. Prestaň, čo si sa zbláznil. Nehovor, že si to nepredstavovala, čo? Videl som ti to v očiach, aj tú tvoju obľúbenú polohu na režiséra. Skôr na šepkárku, že? Čo? Pripomeň mi, ako to bolo na šepkárku. Mišo, prestaň! Čo bolo už je to viac ako 10 rokov. Teraz máme každý vlastný život, tak na čo spomínať? Je to zbytočné. Soňa, ale my dvaja sme iní ako ostatní. Sme na tomto svete ako cudzinci. Aj ostaneme cudzincami voči sebe. Neklam, stále ma máš rada. Namyslenosť sa ťa nevzdala. To sú fakty, Soňa, som cudzinec vo vlastnom meste. Chodím do podnikov, ktoré som dávno zavrhol. Tí istí ľudia, pozriem. Tie isté reči, už ani pletky sa nemenia, ale do nich dosadzujú iné mená. Čo chceš? Aby tam ľudia dosadili
presadili naše mená? Na neveru sa hrám v divadle. Tak ukáž, aký si hráč. Ukáž to. Počkaj, nie, prestaň. Mišo, skús bicykel, alebo kurzy kreslenia pre dospelých. Počúvaj, prerob beat. Nerob. Začni chodiť na klubové filmy, chod si zahrať na automatoch, alebo pí a na milencov sa zahraj s niekým iným. Prestaň. Soňa, veď ja pijem a ja sa aj spijem a potom pozerám na fasády očami nemeckého agroturistu a potom zabludím na diskotéku, len aby som videl niečo iné. Nie. A vieš, čo tam vidím? Prázdne tváre, bez náznaku ducha, plnosti. Roky som nevidel jednu zaujímavú tvár. Tvár dobrého človeka, nič necítim, k nikomu nič necítim. Nevrav, že nie si rovnaká. Nie som. Nikdy si nevedela klamať. Jano je tvoj kolega, ja si ho vážim. Ja som sa mal oženiť s tebou, len neviem si spomenúť, prečo som to nespravil. Vážne? Áno, tak ja si spomínam. Prečo? Že by pre šepkárku? Ale no. A čo ako? Čo, vyspíme sa spolu a čo potom? Čo? Posloucháte YouTube kanál Šalečina. Odídeme spolu. A kam? Do zahraničia, hoci kde, začneme nový život. Prepáčte, hľadám kremeše. Jano chce kremeše. No, tu sú kremeše. Mišo, Soňa, Kremeše. Kremešik, poď ku mne, kremešik, môj milovaný. Kolegovia, rozhodol som sa, že môj Platonov sa bude odohrávať vo zvieracej ríši. Hej? Rozumiete? Deti cez zvieratka lepšie pochopia, aký život ich v tomto meste čaká. Platonov je lev. Hej? Lev, ktorý žil na divokých pláňach savany, ale postrelili ho a skončil v zoologickej záhrade Mária. Originálne. Takže sa to bude celé odohrávať v zoo. Áno, a jeho žena Tonko, božka Alexandra, sa po celý čas dobre drží jeho srsti. Ale v zoo stretáva svojich starých dobrých známych. Kovilu, Annu Vojnicevovú, Labuť, Sofiu a jej muža, Poníka Sergeja. No a chutné, exotické mláďatko Koaly, Máriu Greko. A mnoho ďalších. Mišo, mne sa to pozdáva. Konečne detská hra o zvieratkách. Tak akože malý Janko by si určite rád zahral toho leva. A hudbu si predstavuješ niečo ako Lion Sleep Tonight. Prestaňte. Predstavte si, kolegovia, Requiem. Čo? Nesúce sa sídliskom, kde ľudia žijú v tých betónových klietkach a len tak prežívajú a čakajú na smrť. Pracujú, nakupujú, požičiavajú si peniaze, jedia, serú, milujú sa, spia. Ale chcú odísť, nasať život z púzujúcej ulice známej metropoly, ale boja sa opustiť smutný Prešov. Niekedy je ľahšie žiť v zoo, tam sa tí slabšie nemusia bať dravcov, že? Spokojnejšie, dlhšie, no a? No lenže keď leva vypustíš z klietky, zožerie aj labuť, aj mláďa koaly a možno pohryzie aj kobylu. Ty si daj kremeš. Možno, že koala jedného dňa vyrastie a bude z nej riadna dospelá koala, ktorá skolí aj leva a všetky zvieratka ochráni. A čím ich ochráni? Čím? Eukalyptovým listkom? Počúvaj na eukalyptus. Počúvaj, ten poník by mohol byť živý. To by bolo dobré, keby sa s tým deti fotili, nie? Ja nechápam, čo je smiešno. EU vyhlásila tento rok za rok koňa. Dáva dotácie na projekty, chápete? Týkajúce sa ochrany pôvodných konských plemien. No tak ja napíšem projekt. Počúvajte, ticho. Môže sa to volať, že koňár Platonov. Rodové z toho chcem. Tak kolega, to sme sa ale rozkekešili, čo? No tak ale musíme aj pracovať trochu. Tak, poďme pracovať. Tak. Tak. Asi toto vezmem. Krem ešte dám. Výborný. Mišo, tu. Ja som sa už tak dobre nepobavil.
Mišo, Čo môj? viem, že my dvaja sme si nikdy nemali čo povedať. Ani sme sa nemali nejak veľmi v láske, ale vždy sa mi zdalo, že ma považuješ za trochu jednoduchšieho. Ale Janko, to by som si nikdy nedovolil, ja... No, ale konečne vidím, že ani ty nie si taký hlupák, ako som si myslel. Počúvaj ma, tá hra má hlavu aj petu. No, že som ja pokrala, keď stretla známeho zo školy. Zdá sa mi, no, nechcem to zakríknuť, že prinášaš niečo nové do našej rodiny. Počúvaj ma, chcem len, aby si vedel, že ti rád zverím Janka a Haničku. Ale počul si, že bez protekcie, Ale Janičko? jasné, že bez protekcie. No, však keď ich už neobsadíš kvôli mne, tak kvôli Soni by si mohol. Aj tak toto ty myslíš. No. Ty lišiak jeden podkutý. Počúvaj, keď potrebuješ pomoc, ja mám výborné riekanky zo života zvierat. Určite by sa ti to hodilo. Počúvaj ma, to musíš počuť. Vieš, ako hovorím moriak? Nie. Udri, udri, udri. A morka? No, vieš? Neviem. A keby to teba... Tak. No nič, sme sa zabavili. Idem učiť. A na Marienku buď milšie, otca má v školskej rade. Zajtra priveziem deti na hodinu. Čau. Tak, mám pre vás ešte nejaké prihlášky. Michal, pre teba, Budzogánie, syn primára na ortopédii, chce byť moderátor. No? Romanka, protekčné deti neberieme. A nemáš na výber, máš málo žiakov, nevíde ti úväzok, no a ja mám problémy s kolenami. Jaj? To no, slečna Molnárová chce chodiť zase na gitaru. Ale nechce byť radšej speváčka. A na spev chodila minulý rok, ale nemá žiadny sluch. Musí vystúpiť na vianočnom koncerte. No jej otec má veľkú firmu, chodí vám s ním hrať tenis. Máš tento rok veľa žiakov a rodičia si ešte pamätajú tvoje hity, pýtajú sa na teba. Tak ak píšem nové skladby. Ale vieš, že keď deti učíš medveďku, daj labku, tak to ešte nie je skladateľstvo. A ty vieš, že keď s deťmi skúšaš Platonova, ešte nie si režisér v Národnom? Aj. No tak, chlapci. A môžem ti niekedy niečo zahrať. Mohla by si to naspievať. Ja už nespievam. Nikdy som nebola dobrá, na cvičenie som stará. Ale veď, no. Ale nehovor nič, viem, ako na tom som. A mám 39, každé ráno cvičím, 5 tibeťanov, posilňovačky, aby som sa netriasla ako huspenina, keď chodím. No, Mária, to je lasička, má to celé ešte pred sebou. Milencov, lásky, úspech. A moment, a kto je Maria? Kde je? Toto je... Vieš čo, Romanka, možno ty len hľadáš lásku na nesprávnom mieste, vieš? A kde je podľa teba to správne miesto? No a tebe nikdy nenapadlo, že stretneš niekoho v škole? Neblázni. No? Mám zisťovať, ktorý otecko je rozvedený? A možno, že je to nejaký kolega, ktorý ťa má rád. Len ty o tom nevieš. A možno. A možno ťa obdivuje už veľmi dlho. Lebo ty, Romanka, ty si silná žena. A máš vkus. A kto by to tak mohol byť? Ježiš, Romanka. No Janko asi nie, no. No tak Janko asi nie. Viete čo, ja idem. Čaute. Tongo, drž sa, môj zlatý chlapec. Meško, díky. Romanka. A čo by nie? Romanka Tono, Romanka. No. Ty snačíš to zošchaliať? Na čo? No, my dvojo? Však ja... Tak ale však to tak, jak to tak, že my dvojo... Až to, no, že to jak to... Romanka. Však toto, jak to... Ľudovka tam krásne zapasovala. Ježiši Kriste. Ľuďom sa to bude veľmi páčiť.
Premiéra sa blíži, už len 2 dní a je to tu. Čo, Mišo? Soňa, chcel som ťa poprosiť. Môžeš zajtrajšiu skúšku viesť ty? Nemôžem. Jano ide na súťaž do Maďarska, mám generálkový týždeň, obe deti sú choré. Ľudia sa veľmi radi vyhovárajú na svoje deti. Ďakujem. Keby som mal ja deti, tak nimi ospravedlním asi aj svoju neschopnosť. A nie je zajtra náhodou generálka? Máš niečo vážne? Idem na konkurs do Bratislavy. Soňa, musíme vystriedať babku. Počkaj, takže ty neostaneš ani dnes? Nie. Ja by som mohla dnes aj zajtra. Takto sa mi to páči, Marienka. Toto je oddanosť práci. Prepáč, ale ja tu nepracujem a 2 konkurzy ti už nevyšli. To uprednostníš konkurs pred deťmi? A tak čo, dostal som sa až do 3. kola, čo? Nebojte sa, všetko stíhame, veď je to skoro hotové. Stačí, že si to zajtra trošku deti tam zopakujú. Nemusíš sa vyhovárať. My vieme, že ty, Beťar, ideš za svojou frajerkou. Veď zajtra je streda a zdravý chlap musí aspoň raz za... Čo je? Čo sa tak kyslo tváriš, Soňa? Chcela som dokončiť vetu. To robia zamilované páry. Súložiť treba aspoň raz za uhorský rok. Poďme k deťom. Babka určite navarila. Tak čo mám robiť? Nič. Ty nič. Celú Jánovú scénu ruším. Ľudovka sa tam vôbec nehodí. Fakt? Veď je to pekné. Mária, tá hra nemá byť pekná, má byť o živote. Má to byť škola života, tá ťa naučí najviac. Ty máš skončenú školu života? Ale prosím vás, ja nemám skončené nič. Myslíš si, že by Frida Kahlo alebo Picasso maľovali rovnako dobre, keby žili v meste, ako je to naše? Frida by mala najskôr vytrhané obočie, toľko je tu kozmetičiek, a Picasso by skončil pri modrom období a obrazoch kojacích matiek. Takže talent nestačí. Musíš žiť vo veľkom meste, preto chceš ísť do Bratislavy. Pozri sa, pre tradičný slovenský talent je toto mesto aj krajina veľká dosť. Dievčatá, ktoré učím, si myslia, že sa z nich zo dňa na deň stanú speváčky. Že zoberú do ruky mikrofón, prihlásia sa na Superstar a to stačí. Dnes, Mária, sa musíš dostať na vrchol kariéry pred 30 a ostať tam až do konca života. Obdiv patrí mladým. Vieš, ja o sebe často pochybujem. Na čo je pekná farba hlasu, keď nezvládaš techniku? Keď tóny len intuitívne triafáš a nevieš čítať noty? Mária, máš čistučké myšlienky, ale sú to len abstraktné úvahy. Vieš, ako keď farár hovorí o manželstve. Mala by si skúsiť trochu žiť. A otváraš ročník? Aký? No školy života. Chcela by som sa k tebe prihlásiť na seminár. Do školy života sa nedá prihlásiť. A ako sa tam dostaneš? Ťa život výzve. Mám pocit, že by ma život chcel vyzvať. Mária... Prepačte, že ruším, len som vám prišla povedať, aby ste kontrolovali, či deti nosia prezlky. Po obede sa už nekontroluje. Tak prosím, skontrolujte, či sú všetky prezuté. Ďakujem. Dobre. Alebo to radšej spravím sama. Dúfam, že majú všetci prezúky. Deti ma nepotrebujú, Jano je s nimi, tak som prišla na skúšku. Dobre, sadni si sem, prosím ťa. Romana, ja nie som prezutý? Čaká ma nejaký trest? Na učiteľov sa nosenie prezuviek nevzťahuje. To už je tvoja osobná hygiena. Ale no... Dobre, začnime, prosím vás. Dnes si nahodíme teóriu večnej loptičky. Predstavte si, že sa naša zoo o polnoci za mesačného splnu zmenila na psí útulok. Všetci ste ako zbité, staré, nechcené psy, čo zavíjajú na mesiac. Navodíme si atmosféru. Poďte. Všetci, úplne všetci. Románka, aj ty. Poďte. Hau. Mária, poprosím ťa o pomoc. Do útulku prichádza nový psík. Neskúsený, nezvyknutý na ťažký život. Vie sa len tak akože hrať. Hej. Ten psík by aportoval do nekonečna. Mária, prosím vás. Skúsite to zahrať zadkom. Dobre? Poďte. Áno, držte atmosféru. Poďte, Mária, poďte, zadkom. Poďte. To je herecká technika, volá sa to pocitológia sedacieho svalu. Ak ti to nejde, Sonička ťa pokojne vystrieda, vieš. Takže psíkovi môžeš do nekonečna hádzať loptičko. Poďte, zavíjate. A nikdy ho to neprestane baviť. Ty sa unavíš, no pes je neúnavný. Väčšina loptička je niečo ako perpetuum mobile, nekonečnej zábavy, ale život nie je o nekonečnej zábave, ani o večnej loptičke. Rozumiete? A o čom život je? Vieš, keď beháš za loptičkou, záleží ti len na ruke, ktorá ti ho hádže. Majiteľa ruky si začneš všímať, až keď ťa tá ruka bije.
To ťa naučia skúsenosti. Detičky, pozrite sa na zadok pani učiteľky a povedzte, myslíte si, že je naozaj talentovaná, alebo jej to miesto niekto vybavil? Tak toto si vyprosím. Škola života ťa vyzvala. Myslela som si, že si dobrý človek, ale ty sa snažíš len vyzerať múdrejšie ako ten, koho ponižuješ. Neprehnal si to trochu. Michal, Ha? to si fakt nemusel. Hlavne to fixuj, Marienka. Všetko, čo som vám dnes ukázal, si zapamätáte. Chceš sa milovať? A Jano nepríde? Nie, je pri deťoch. A není to nuda, keď nás nikto nemôže prichytiť? Á, Tono, super. Čau, Tono. Mária je rozrušená, odviedol som ju do vinotéky a nalial jej víno. Dobre si urobil. Aj prinies jednu fľašu aj nám. Soňa sa nám chce zdôveriť. Počuj, láska. Prídete sa pozrieť na moju premiéru? Jasné. Hráš hlavnú postavu? Hrám v zbore. Štvrtá správa. Robím to, čo ma baví s ľuďmi, ktorých mám rada. Vraj som talentovaná, no tak ja neviem, ja neviem, prečo nedostanem poriadnu úlohu. Veď ja som Medea, nie? A kto ju hrá? Všetko robím na polovicu, aj herečku, aj matku. O deti sa viac stará môj muž ako ja, lebo som väčšine na skúškach, alebo hrám 190. reprízu pre školy a dôchodcov, takže nech sa páči. No, takže tu asi ostaneme trošku dlhšie. Idem po víno. Choď, Tonko. Joj, Sonička, ty hovoríš ako fakla, veď ty máš päty ako rašpa. Taký kompliment mi nedal ani môj muž. Vysleč ma. A už nikto nepríde, už nás nikto neobjaví. Neboj sa, nie. Veď to, že sa nebojím. A nechcela by si sa vyzliť trošku sama? Striptizik, trošičku. Ja sa nebojím. Odídem od Jana. Čo? Počkaj, čo? Odídem od To Jana. fakt? Nie, to Áno. Ja už s ním nevydržím. Nie. Nudnejšieho chlapa nepoznám. Premiérujeme a môžeme ísť. Čo? Tak to znie fakt super. S tebou žijem. Bože, ja konečne žijem. Toto som ja. Ozajstná Soňa. Nie Soňa podľa Jana. Počúvaj, buďme dnes v noci s cudzincami v tomto meste, ako za starých čias, a poďme do hotela. Do hotela. A to je celé krásne, ale Sonička, vieš o tom, že Saša prišla z Bratislavy na pár dní? Počkaj, ty si sa s ňou nerozišiel? Nedalo sa. Zomrel jej pes. Aha. Veď ty si vydatá, tak čo? Ale rozídeš sa s ňou? Jasné, keď bude vhodná chvíľa. A čo deti? Vieš čo, v poriadku. Super, ako veľmi si ťa obľúbili. Naozaj, áno. Môžeme skúsiť na začiatok Španielsko, čo? Teraz je tam teplo. No a počúvaj, keď nás to prestane baviť. Nič sa nedeje. Vrátime sa do Bratislavy. Alebo do Prahy. Nájdem si robotu v divadle. Veď ty chodíš na konkurzy, určite dostaneš nejakú rolu v novom seriáli. No, to znie dobre. Máme ešte týždeň, takže ja zabezpečím letenky aj pre deti. Ty len buď zbalený a pripravený, dobre? Dobre, zbalím si kufor. A radšej si dám víno. A čo? Ženy odišli? Chvála Bohu. Tono, hraj Mozart. Zahraj mi hudbu z predstavenia, nič iné už do konca života nechcem počuť. Ja som to asi posral. Nečakal som, že sa do mňa zamiluje ako puberťačka. A čo si čakal? Ktorá by sa nezamilovala do génia? Do takého skrachovaného génia. Povedz, na čo ja komu som? Veď jej budem len zavádzať. Ona je žena, potrebuje stále niečo nové a ja už som si na toho skrachovanca zvykol. Možno, že ho mám aj celkom rád. A tá hra bude blúd. Deti vôbec nepochopili tému. Ja potrebujem tvoriť a neučiť tajtrlíkov, kde sa majú postaviť. Ale tak mal by si to dotiahnuť do konca, Michal. A na čo? Kto sa na to príde pozrieť? Rodičia? A sponzori? Mami? Vieš, čo je to hriech? Ale prosím ťa, nechod na mňa s tým tvojim katechizmom. Hriech znamená minúť cieľ. A ty, Michal, si minul cieľ. To je melódia. Citlivá. Opil by som sa z nej. Počúvaj to, no.
Mám sa zabiť. Ale na čo by si sa zabíjal? Nie, a čo mám teraz robiť? Veď ja vlastne celý život hreším. A míňam cieľa. Chceš, aby ti dala Soňa pokoj? Chcem, mám ju zabiť? Ale neblázni, ožen sa so Sašou. Ďalší hriech? Ale predídeš všetkým ostatným. Ale počkaj, to vlastne nie je zlý nápad. Ja sa ožením. Ožením sa a budem mať pokoj. Najradšej by som sa do tej melódie zabalil ako do paplóna. Myslíš si, ty, Tono, povedz mi, že by Frida Kahlo alebo Picasso maľovali rovnako dobre, keby žili v meste, ako je to naše? Kant prežil celý život v jednom meste a vedel o cudzích krajinách rozprávať tak, ako by ich precestoval. Od 5. do 7. už pracoval, do 9. prednášal, potom sa venoval samoštúdiu a keď o 3:30 vyšiel z domu na prechádzku, obyvatelia Königsbergu si nastavovali hodinky. Hviezdne nebo nad hlavou a mravný zákon v sebe. Máš pravdu. Hviezdne nebo nad hlavou. Len ktorú hviezdu si zobrať. Michal, spíš? Sú 3 popoludní. O chvíľu začína premiéra. Doríti. A kde je Mária? Mária! Ona by to mohla zobrať za mňa, ja som dneska trošku chorý. No, Mária povedala, že sa s tebou už nikdy nechce stretnúť. Michal, čo ti to dievča spravilo? Jej otec je v školskej rade. Podala na teba sťažnosť. Môžeš prísť o miesto. Stávaj. Čo chceš? Víno alebo vodu? Daj víno a vodu, ešte neviem premeniť. Ďakujem. Michal, sme podľa teba my dvaja priatelia? My dvaja sme veľmi dobrí priatelia. Takže sme veľmi dobrí priatelia. A si jedna z mála žien, ktorá je mojou ozajstnou priateľkou Románka. Takže sa ti môžem s niečím zveriť. Pravda. Vieš, koľko mám rokov? 25. Ty starý odvík. Vieš, že nemám kam ďalej kariérne rásť a ani nechcem. Všetkých svojich frajerov som nazývala spolubývajúcimi, no a tak som aj tak dopadla sama. Bola som u lekára. Počkaj, Romana, nehovor, že si chorá. Nie, som úplne zdravá, ale dobre. mám poslednú šancu na to, aby som mohla mať dieťa. Ja som netušil, že chceš mať dieťa. Ty chceš mať dieťa? Ani ja, ale čo iné tu po mne ostane? Potrebujem iba vhodného darcu. No, tak potom ti, Romanenka, ako priateľ hovorím, že Tono je do teba zamilovaný. Vážne, ale Tono už si nám má. No tak možno chce aj dceru, ja neviem. Myslela som skôr na to, že či by si mi ako priateľ, vieš, nepomohol a nestal sa otcom môjho dieťaťa ty. Čo? Počkaj, a to musíš akože dookola chodiť takto krížom, krážom iba kvôli tomu, že sa chceš so mnou vyspať? Že to povedz na rovinu. Nie je nutné, aby sme sa spolu vyspali. Že chcem od teba len spermie. Vyhodnotila som tvoj genofond ako geniálny. Jednoducho ten najlepší. Čo? Tak... Vieš, lichotí mi to, ale ja mám priateľku. Aj ona bude možno chcieť dieťa. Vieš, Romy? A nemusí sa jej vôbec páčiť, že už jedno má. A tak nikto o tom nemusí vedieť. Nemusíš sa s dieťaťom ani stretávať, ani nejako sa o neho starať. Takže to šupnem do takého plastového kelímka. To už by bolo na tebe, kam to šupneš. Preboha, Romana, ja neviem, ako by som žil, keby som vedel, že mám niekde na svete dieťa a nevedel by som ho vyrastať. Ak by si chcel, samozrejme, tak mohol by si sa zúčastňovať na jeho výchove. Ale však teraz si vravela, že by som sa nemusel o nič starať. A tak nemusel, no, ak nechceš. Vieš čo, Romy, ja ti poviem, ja sa idem ženiť. Ja sa ožením, ja si beriem Sašu, ja dnes ju chcem požiadať o ruku. A vieš čo, ja to urobím hneď. Ja nebudem ja budem čakať, že kým ja za ňou pôjdem do Bratislavy. Pošlem ja aj SMS-ku teraz. Pozri, a to máš, chceš sa za mňa vydať, odoslané ma. Áno. Odpísala áno. Michal, prišla som vám osobne povedať, že som na vás napísala sťažnosť. A prečo toľko oficiálne, Marienka? Chcem si s vami povykať. No tak si teda vykajme. Nespýtate sa ma prečo? Prečo? Lebo keď vám týkam, neviem vám vynadať. A chcem vám povedať, že ste obyčajný idiot, grobián a hulvát, ktorý sa nevie správať k ženám.
Mária, moja zlatá, povedzte mi rovno, že som kretén. Áno, ja som. A je mi to, skutočne, nie, ale teraz naozaj. Je mi to veľmi ľúto, ak som vás urazil. Ja som už raz taký. Poviem, čo si myslím, aj nemyslím. No, tak ste si to o mne teda mysleli alebo nemysleli? Aj myslel, aj nemyslel. Len už prosím vás, nad tým nerozmýšľajte. Určite stretnete milého chlapčeka vo vašom veku, čo by vám aj modré z neba zniesol za to, aká ste zlatunka. Vy sa mi ospravedlňujete? Z časti ale len. Preboha, ale ja som na vás podala sťažnosť. No, odvolajú vás zo školy. Ale mne je to už úplne jedno. Ja sa budem ženiť a... No, ako to? Ako to? No normálne sa budem ženiť. Musíte. No ja musím? Hej? Nie, nemusíte. Ja vás zachránim. Dala som si prihlášku na spev na vysokú školu. Budúci rok spolu odídeme do Bratislavy. Ale... Otec nám prenajme byt, dáte si znova prihlášku na réžiu, budeme nerušene študovať. Všetky by ste ma len chceli vylákať niekde preč odtiaľto. Ale mňa už čaká iná kariéra, Mária, viete, iná. Ale nemôžete tu do konca života hniť. Poďme zachrániť váš talent. Ja nechápem, čo ženy tak priťahuje na mužskom zúfalstve, čo? Žiadny talent už nie je! Michal, ste v poriadku? Idem po pomoc, počkajte. Ja už som len taký plankton v mori plnom píraní. Romeo! Vylez! Vraj si sa zasnúbil. Vidím, že dobré správy sa šíria mimoriadne rýchlo. Dúfam, že to odvoláš. A nie je ľahšie zrušiť letenky ako zásnuby, čo? Lenže ja som už Janovi o nás všetko povedala. Nie, Sonia, Áno. Tak ma zabij! Ty sa nebrániš? Tak najprv Soniu! Ale vieš čo, prestaň, Jano, bože. Nechceš deťom posielať Ježiška z väzenia. Vyriešme to ako dospelí ľudia, porozprávajte sa. Tak ju aspoň neber preč. Môžem ti ju dať. Len nech ostane tu, aby bola blízko pri deťoch. Jano, ale ja ju nechcem. Ty, že mňa nech... Ja ťa zabijem. Ja ťa zabijem. Ja sa idem ženiť, priatelia. Zasnúbil som sa cez SMS. Blahoželám. Môžeme ti prísť zahrať na svadbu, dám ti zľavu. Nie, Jano, ešte sme neskončili. Ty spodca, ty si zradca, odporný hnoj. Vypadni, Jano, už ťa nechcem vidieť. Som jeho milenka. Vy ste neboli spolu len platonicky? Nie. Dobré ráno. A vieš prečo? Lebo ja chcem žiť. Áno, a s tebou nežijem. Nie, s tebou sa len nudím a dusím sa v jednom stereotype. Prosím vás, hlavne sa upokojte. Vy sa tu naťahujete ako v nejakej krčme. Nevidíte, že budú sní? Hraj, čo ste všetci tak ticho, hraj. Hudba, hraj. Tá melódia, počujete ju? Miško, si chorý. Prosím, oddychni si. Ja chcem hovoriť s Tónou. Čo keď umrie? Tóno. Čo keď umrie? Ja sa bojím sa posledného súdu, počuješ? Dá sa tomu vyhnúť. Budú mi klásť nejaké otázky. Za všetko môžem ja. A čo sa ma budú pýtať? Čo? Čo si urobil pre seba, aby si bol lepší? Čo si do seba zasial? A čo si zalieval? Škoda ho. Čo si vypestoval? Aký je výsledok? Na ktorú svoju vlastnosť si hrdý? Mesto Tónu mi ublížilo mesto. Keby nebolo toto mesto, spokojne som mohol žiť. Ale mesto ťa nedrží. Tóno, naozaj sa musím oženiť. Zavolajte k nemu Sašu. Nerobte paniku, ukážeme im ľudovku. Rodičia sa pýtajú, kedy začne predstavenie. Deti sú nervózne. Inak deti v triede vraveli, že v telke dávajú, kým nás smrť nerozdelí. Nové časti. Odišiel a nás tu nechal. Škoda. Bol to velikán. Bez jeho nápadov nám je ťažko. Ako sa mu tam asi žije? Nechcela si študovať do Bratislavy? Chcela. Ja som tam študovala. Soňa,
Vraj ťa vyhodili z divadla. Hej. Nechceš nastúpiť na Michalovo miesto? Naozaj? Tak ja rada ho prevezmem. In memoriam. Neplač. Možno ho tam čaká lepší život. Celá Bratislava je aj tak zaplavená odpadkami. A Mozart tam nikdy nekoncertoval. Posloucháte YouTube kanál Šalečina.